Dňa 12.2.2016 sa už ako každoročne uskutočnila výročná členská schôdza telovýchovnej jednoty Tatran Krásno a zároveň aj oceňovanie a udelenie titulu Športovec roka mesta Krásno nad Kysucou. Zahájenie schôdze a predstavenie jej jednotlivých bodov patrili predsedovi TJ Tatran Krásno Jánovi Zátekovi, ktorý oficiálne privítal primátora mesta inžiniera Jozefa Grapu, ale aj všetkých prítomných členov športových oddielov. Tie sa neskôr priebežne prezentovali prostredníctvom výročných správ, v ktorých predstavili svoje celoročné pôsobenie a úspechy za rok 2015. Neskôr sa spoločne hlasovalo za jednotlivé pozície a funkcie v TJ, ktoré ostali bezmenné. Zároveň sa do štruktúry prijali aj nové športové oddiely, turistický a futsalový oddiel. Pod futsalovým oddielom budú odteraz figurovať dve od seba nezávislé mužstvá. Posledným, tým najpríjemnejším bodom programu bolo samotné oceňovanie. V kategórii futbal získal ocenenie Marek Timek. Od roku 2009 je Marek stabilným hráčom základnej zostavy a obľúbeným členom kabíny Tatranu. Fanúšikov si získal svojou poctivosťou, bojovnosťou, ale hlavne futbalovým umením. V sezóne 2015-2016 si jeho futbalové schopnosti všimli aj na Slovenskom futbalovom zväze, keď ho nominovali na výber amatérskych hráčov Stredoslovenského zväzu, kde prešiel cez 3 výberové kolá a nakoniec sa stal kapitánom tohoto výberu. Na celoslovenskom turnaji Regions Cup sa prebojovali až do finále, kde podľahli západoslovenskému výberu a o vlások prišiel o možnosť zahrať si kvalifikáciu na majstrovstvá Európy amatérskych hráčov. Do histórie Tatranu sa navždy zapíše ako kapitán mužstva, ktoré v slovenskom pohári porazilo prvoligovú Skalicu. V kategórii futsal získal ocenenie Marián Ondrušek. So stúpajúcou popularitou futsalu sa začal venovať čoraz viac práve tomuto športu v krásňanskom debakli, odkiaľ postúpil do Žilinskej futsalovej akadémie. S ňou sa stal v roku 2014 víťazom Open ligy. Po prihradskej kariére sa venuje práci s mládežou a coachingu. Jeho rukami v športových triedách Krásna prešli mnohí talentovaní hráči a reprezentanti Slovenska. Ako tréner sa stal 5-krát majstrom Slovenska juniorských kategórií do 17 a 19 rokov. V tomto roku sa stal trénerom reprezentácie Slovenska do 19 rokov, s ktorou sa stal víťazom medzinárodného turnaja 4 krajín v Ostrave. V kategórii tenis získal ocenenie Daniel Sýkora. Najmladší z členov T je Tatran Krásno. K tenisu ho viedol jeho detko. V kategórii cyklistika získal ocenenie Marián Kučerík. V sezóne 2015 jazdil v kategórii hardtail, to je bicykel len s predným odpružením. Na Moravsko-slovenskom DH Cup odjazdil 4. miesto Kalnica, 3. miesto Kýčerka, 4. miesto Veľká Rača, 7. miesto Vysla. V Bílej Českej republike spadol a narazil si rameno, ale skončil na 5. mieste. Na slovenskom pohári sa mu darilo, obsadil Košútka 5. miesto, Mráznica 6. miesto. Aj vďaka Mariánovi sa podarilo s tímom obsadiť na Moravsko-slovenskom DH Cup 3. miesto. V kategórii mrože získal ocenenie Milan Kubatka. Starý mrož, ktorý získal ocenenie v rámci pôsobenia krásňanských mrožov, ktorí sa počas svojho zatiaľ krátkeho pôsobenia zúčastnili skutočne mnohých akcií. Mesiaci marec sú pozvaní na akciu otúžilcov do nádrže v lyžiarskom stredisku Malinô Brdo pri Ružomberku. Okrem akcií, ktorých sa aktívne zúčastňujú, ich čaká aj tréning. 3 plávania v týždni v domácich vodných zdrojoch. V súčasnej dobe je počasie ideálne na tieto otúžilecké aktivity. V kategórii hokejbal
získal ocenenie Tomáš Podolák. Aj vďaka nemu dosahuje hokejbalový tím mnohé úspechy. Je už známy svojim talentom a prehľadom. Fanúšikovia ho poznajú aj vďaka svojmu zakončeniu vo vzduchu a tak i radostnému uzatvoreniu skóra zápasu. V kategórii stolný tenis získal ocenenie František Kandera. V roku 2004 začal hrávať za Starú Bystricu závodne 7. a 5. ligu. Od roku 2013 hráva 6. a 5. ligu za TJ Tatran Krásno nad Kysucou. Výraznou mierou sa v roku 2015 podielal na tom, že ako A, tak aj B družstvo bojovalo o špicu tabuľky vo svojich súťažiach. V kategórii spierači získal ocenenie Patrik Broda. V 13 rokoch sa stal reprezentantom Slovenska mládeže. Stal sa viacnásobným majstrom Slovenska, pravidelne sa zúčastňuje na medzinárodných turnajoch, ako je Majstrovstvá Európy, V4 a Majstrovstvá Slovenskej republiky. V roku 2015 sa stal dvojnásobný majster Slovenskej republiky v dorasteneckej a juniorskej lige. Za mužov na majstrovstvách Slovenskej republiky obsadil krásne druhé miesto výkonom 110 kg trh a 130 kg nadhod. Zúčastnil sa na turnaji V4, kde sa stal najlepším pretekárom slovenskej výpravy, ktorá skončila na 2. mieste pred prvým Poľskom. A na majstrovstvách Európy juniorov do 15 až 17 rokov vo Švédsku štartoval do 77 kg, kde v trhu obsadil 13. miesto. V nadhode sa mu nedarilo, keď nedal základný pokus. Pre Paťa, čo súťaž buď ligová alebo pohárová bola úspešná na dobré umiestnenie, je veľkou oporou spierania v Krásne, ale aj Slovenska. Prajeme mu veľa športových úspechov v novom prostredí Banskej Bystrici, aby napredoval v dobrej výkonnosti, ktorú odštartoval v Krásne nad Kysucou. Patrik Broda zároveň za svoje vynikajúce výsledky získal aj ocenenie Najlepší športovec roka 2015, ktoré si skutočne zaslúži. Tak určite to stálo dosť úsilia a tréningov, ktoré som nemohol len tak flakať. No a hlavne tam išlo to seba zapretie a také ďalšie veci, ktoré k športu akože patria. Podľa mňa určite majster Slovenska v kategórii dorastu a juniorov, druhé miesto majstrovstva sveta muži a kvalifikácia na Európy. Dostal som sa na Európu, no a v trhu som bol 10. a v nadhode som mal problém s chrbtom, takže som vybuchol. Čiže som nedal ani jeden pokus. Minulý rok si mal veľa úspechov. Aké máš ciele do ďalších rokov? No určite sa znova kvalifikovať na Európu, možno, že tam aj niečo odvyhovať a nejako dobre sa umiestniť a určite vyhrať zase Slovensko. No tak je to dobrá škola, pretože hlavne majú taký ten nadhľad v tom, že vlastne športujem a že potrebujem viac času na prípravu v športe. Takže mám tak zariadené aj hodiny, aby som mohol stíhať dvojfázové tréningy a jednofázové tréningy. No a ako k samotným podmienkam na Dukle, kde trénujem, tak tam je to super. Keby si spomenul, aký je režim dňa tvoj? No tak ráno škola, potom tréning, no a večer už väčšinou len oddych. A dvojfázové tréningy koľko razy do týždňa? No dvojfázové tréningy zatiaľ nemám, ale už o 2 týždne by sa mali nasadiť, čo uvidíme, ako sa vyvinie. No a keď začnú, tak mal by som ich mať 3-krát do týždňa. František Jesenský získal taktiež pamätný list a plaketu za dlhoročný prínos pre šport. Pán František je zároveň aj najstarším funkcionárom futbalového klubu Tatran. Ja tieto akcie hodnotím len kladne. Ak som prišiel tu do Krásna, sme to prvý raz robili tak, že to zorganizovalo mesto ako poďakovanie týmto športovcom, ktorí aj v amatérských podmienkach dosahujú mimoriadne výsledky. Keď som tu pred 6-7 rokmi prvý raz tú akciu robil, tak boli 2-3 mužstvá, ktoré boli funkčné. Teraz mám s radosťou, že je 10 oddielov, dneska sme pribrali 11. A tak ako každý rok sa rozrastáme aj tento rok a verím, že aj budúci rok to bude. Je to výnimočné, že
výsledky či už zápasníkov, teda spieračov sú na majstrovstvá Európy, na celoslovenských súťažiach neuveriteľné. Je neuveriteľné, že v týchto amatérských podmienkach tenisti hrajú tri mužstva, že fotbalisti v 3. lige sú stabilizovaní, takže toto len treba poďakovať z úrovne mesta. Myslím si, že ja som športovcom bol, teraz som športovcom srdcom, snažím sa vytvoriť aspoň aké také podmienky, aj keď niekedy som prekvapený, ľudia, ktorí okolo športu najmenej vedia, nevedia oceniť tie finančné prostriedky, ktoré dáme do športu, že sú to nevyhodené prostriedky, oni sa mestu vracajú úplne inej, aj keď neziskovej podobe, ale či je to už na vandalizme, že deti, ktoré športujú, mládež, ktorá športuje, tú energiu si vybije na športoviskách a nevybíja si ich na verejnom osvetlení, na lavičkách, neznehodnocuje mestský majetok, že máme reprezentáciu mesta, že to mesto má zvuk v republike, takže toto takedy nevedia oceniť a mesto nemá problém, aby športovcov finančne teda dalo príspevky. Skôr je, aby sme toto myslenie ľudí prelomili a aby aj ľudia badali, že peniaze na šport sú nevyhodené a že sú účelovo míňané.